Ministerstvo hospodárstva bojuje proti zdražovaniu energií manuálom, v ktorom odporúča občanom, aby vypli varenie, a teraz tomuto nerozumiem, to ak, Olga, ty si kuchárka, a jedlo dokončili nahromadeným jedlom pod pokrievkou. To ako keď sa nahromadí, tak je teplejšie v hrnci, či čo? To je jedno. Pozor si treba dať aj na námrazu v chladničke. To tiež veľa energie teda odoberie. No, ale sám Richard Sulík pri tom uplynulé dni robil turistického sprievodcu milionárom Gajzenovcom, ktorí na pozvanie ministra hospodárstva prišli spoznávať krásy Slovenska. Sulík najskôr stepoval na letisku, potom ich pohostil holubými prsíčkami, jeseterom, exkluzívnym vínkom a predviedol dokonalú nemčinu, z ktorej bola Carmen úplne paf. Kým začnete, ja viem, že ty máš... Ja len chcem povedať, že keď ja som si prečítala tú správu, tak ja som chcela volať autorovi scenára, že či to je fakt pravda, že však to snad nie je možné, aby minister hospodárstva pozval týchto... No potom poviem ďalej. Prepáč, len ja som tomu neverila, vážne. Má to logiku, len musíš byť trošku pozitívne myslieť. Každý z významných politikov niekoho mal, o koho sa mohol oprieť, tomu poskytoval takú intelektuálnu oporu. Však si spomeň si, Mečiar mal Klaudiu Schiffer, keď otváral... Nie, Fico mal Troškovú. Doteraz sa priatelia s Merkelovou. Áno. No a on má Gajsenovcov, Sulík. No, to je absolútne, je to tak, ako to má byť. Ano. Podľa mňa je veľmi chválihodné, že sme takí pohostinní. Aj pán Sulík je taký pohostinný. Aj pre ubohých milionárov, že im teda dáme sa najesť, že nenecháme nikoho hladovať. A niekedy nás tam nemusí stať ani veľa, možno vôbec nie. Lebo tak holubie, prsíčka. Veď to nič nestojí. Veď plné mesta máme holubov. To ja počúvať nebudem už naozaj. Drž húbu. Ale si to povedala huba hube. On im dal toho holuba doniesol a tie prsíčka dal len pohľadka, to nejedli. Však keď zistili, že to budeme tu mať ako tému a že to bude Oňa, tak hneď Eňa teda. Oňa. Prepáč, ja som si ťa pletiem s tou speváčkou Eňovou. Ježiši, ale prepáč, ja som Oľano. Prsíčka Bidenová potom nemala čo jesť, zožrali jej jesetera, tak to je ako... Počkaj, ty si tam ako nezávislá osobnosť, alebo ty si jednoduchý človek? Ja sledujem týchto Geisnerovcov v televízii niekedy. Vidím, že Geisnerovcov veľmi pozorne. Lebo idú pred našou reláciou, tak aby som nepremeškala, tak ten koniec proste vidím. Jasne. A sledujem, že oni neustále... Počkaj, oni fakt idú pred našou? Áno. Veď to je celkom zaujímavý program. Mne sa páčilo, že keď boli v parlamente, tak sa dvihla taká vlna pohoršenia, že znesvetili posvetnú pôdu, prišli tam, jak sa hovorí... Počkaj, oni boli Gajzne, aj v parlamente? Aj v parlamente, znesvetili pôdu. A ja som si hovoril, veď čo vy nepozeráte parlamentné rozpravy, debaty, koľky kriminálnici, koľky podvodníci, koľky budúci väzni, tam rečňa horem dole. A Gajsenovci to znesvetili. Jak môžu znesvetiť niečo, čo už je dávno zhanobené, prosím? Mne je len strašne ľúto, že neprišlo k takému veľkému stretnutiu medzi naozaj... Lebo oni by sa mali stretnúť s našimi, so slovenskou obdobou tohto. A mne to bolo tak ľúto, že tí Mojsejovci... Že ostali mimo. A pritom tá Nora už je vonku z väzenia. Braňa už nepije. Nie. To mohlo byť jedno krásne stretnutie. To nie je pravda. Predstav si. A bohužiaľ, premeškali sme to, takže... A že im chodí ukazovať krásy Slovenska. Boli za tebou?